Ahojte, urobte si pohodlie, sadnite si bližšie k ohňu alebo si pripravte šálku kávy či čaju. Pretože dnes vám chcem porozprávať o noži, ktorý si v mojom batohu vybojoval čestné miesto. Pozrieme sa na prácu Milana Sampo Kalmára, ktorého mnohí poznáte ako výrobcu nožov, ktorý venuje svoju pozornosť najmä jakutským nožom. Na prvý pohľad tento nôž pôsobí úplne odlišne od všetkých ostatných nožov. Jakutské nože majú obrovskú históriu a sú stavané na prežitie v tých najdrsnejších podmienkach Sibíry. Milan Sampo Kalmár však do tohto tradičného konceptu vložil svoju kováčskú zručnosť a cit pre detail. Hneď ako ho chytíte do ruky, cítite, že toto nie je žiadna sériová výroba. Je to kus železa, do ktorého niekto vložil srdce a skúsenosti. Cítiť z neho tú poctivú ručnú prácu a precíznosť a zároveň surovosť, ktorá sa dnes už len tak nevidí. Poďme na fakty, lebo tie vás určite zaujímajú. Srdcom tohoto noža je kovaná K720. Čepel sa dobre brúsi a skutočne výborne drží ostrie. Pre tých, čo nevedia, je to výborná uhlíková nástrojová oceľ, ktorú Milan vykoval do tohto unikátneho tvaru. Čepel má dĺžku 13 cm, čo je ideálna prácu v lese. Nie je to žiadne tintítko, ale robustný nástroj. Treba však pamätať na jednu vec. Je to uhlíkovka, nie nerez. To znamená, že vyžaduje vašu starostlivosť. Geometria tohto noža je zaujímavá. Môj nôž je určený pre praváka a má typický asymetrický výbrus. Z jednej strany nájdete konvexný, šošovkovitý výbrus, na ktorom Milan nechal krásnu štruktúru ocele po kovaní. Vyzerá to skutočne perfektne. Z druhej strany je čepel úplne plochá so žliapkom. Pôvodne tam bola od Milana malá fazeta, ktorá chránila ostrie pred vyštrbovaním. Ale ja som si ju odstránil. Chcel som z neho urobiť skutočnú žiletku a poviem vám, podarilo sa. Nôž je skutočná beštia. Rozhodne je to jeden z najostrejších nožov, aké vlastním. Obrovskou výhodou tohoto riešenia je brúsenie. Je to také jednoduché, že to zvládne každý aj v poľných podmienkach. Stačí nôž položiť plochou stranou na kameň a len ťahať. Žiadne hľadanie uhlov, žiadne trápenie. Vďaka tej plochej strane a absencii fazety ho nabrúsite do jedovata za chvíľu. A tú ostrosť si drží naozaj dlho. Čo ma milo prekvapilo, je hrana na chrbte noža. Je pekne ostrá a s fire steelom si rozumie veľmi dobre. Iskry hádže ako besný, takže zapáliť oheň s týmto nožom je radosť. Keď už sme pri tej konštrukcii, nôž nie je full tank. Čepel prechádza do rukovete cez trň, ktorý siaha takmer cez celú dĺžku rukovete. Je to pevné, spoľahlivé a hlavne vďaka tomu je nôž neskutočne ľahký. Celý deň s ním môžete pracovať a ruka vás nebude bolieť. Je to vyvážené tak, že nôž v ruke takmer necítite. Rukoveť je kapitola sama o sebe. Má dĺžku okolo 12 cm a je vyrobená z kučeravej brezy v krásnej naturálnej farbe. Profil rukovete je vajíčkovitý, čo je pri jakutských nožoch kľúčové.
Či ho držíte kladivovým úchopom, alebo robíte jemnú prácu, nôž sedí v dlani ako pribitý. Presne viete, kde máte ostrie, aj keby ste pracovali po tme. Drevo je príjemné na dotyk, v zime nechladí a v mokrej ruke sa neklže. Milan vám navyše dá na výber. Môžete mať túto svetlú naturálnu verziu alebo tmavšiu. A čo je dôležité, hneď na začiatku sa vás opýta, či ste pravák alebo ľavák, aby vám nôž sadol na mieru. A púzdro je jednoducho úžasné. Žiadna lacnota, kde sa šetrí. Je to poctivá, ručne šitá hovädzia koža, hrubá 4 mm, s krásnym farebným tieňovaním, aspoň teda v mojom prípade. Každé púzdro je iné a jedinečné. Keď k nemu privoniate, cítite tú vôňu pravej kože. To je vôňa, ktorú milujem. Nôž v púzdre drží pevne vďaka treniu. Nikde nič nehrká, nič nevypadne. Má jednoduchý kožený záves na opasok, takže vám pri chôdzi alebo sedení nezavadzia. Na spodnej časti Milan nezabudol na otvor, na odtekanie vody a nečistôt. Čo je v lese praktický detail, ktorý vám zachráni čepel pred hrdzou, ak do púzdra natečie. Poďme si povedať niečo o tom, ako sa s ním pracuje v lese. Ten konvexný výbrus je pri práci s drevom proste geniálny. Nôž sa do materiálu doslova zahryzne, ale vďaka konvexu sa ten rez dá nádherne kontrolovať. Robiť s ním chlpaté drievka alebo jemné hobliny je číra radosť. Musím však upozorniť na jednu vec, a to je batoning. Nôž to síce zvládne, ak musí, ale nie je na to stavaný. V mieste, kde je žliabok, je čepel relatívne tenká a pri silných úderoch by mohlo dôjsť k poškodeniu. Na štiepanie dreva si zoberte sekeru alebo iný nôž. Toto je precízny rezací nástroj. Pri krájaní potravín v poľnej kuchyni to ide hladko, ale chce to malý cvik. Kvôli tej asymetrickej geometrii má nôž tendenciu pri hlbšom reze trocha utekať do strany. Stačí ho však jemne nakloniť a režete ako lasérom. Keď si na to po pár dňoch zvyknete, budete prekvapení, ako dobre to funguje.
Na záver, priatelia, tento nôž od Sampa nie je lacný, ale cena tu absolútne zodpovedá kvalite. Dostanete unikátny kus ručnej práce, skvelú kvalitu ocele, prémiové drevo na rukoveti a luxusné kožené púzdro. Milan nešiel ľahkou cestou, vybral si cestu jedinečnosti a kvality, a nie kvantity. Ako sa hovorí, remeslo má zlaté dno a ja budem vždy podporovať šikovných ľudí, ktorých práca baví. Pretože iba tak môže výrobok získať pridanú hodnotu a to je to, čo všetci hľadáme. Niečo viac ako len štandard. Nie je to len o kúpe noža, je to aj o podpore poctivého remesla u nás doma. Ak hľadáte niečo, čo má dušu, čo vyniká v reze a čo vás nezradí, Sampov Jakút je skvelá voľba. Sú to už pomaly 2 roky, čo mi tento nôž robí radosť a za každým, keď ho v lese vytiahnem z batoha, usmievam sa od ucha k uchu. A čo vy? Máte radi takéto tradičné kúsky, alebo nie? Napíšte mi vaše názory dole do komentárov. Rád s vami preberiem skúsenosti a prehodím pár slov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na odber a like, veľmi mi to pomáha v tvorbe. Užívajte si prírodu a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.